Čaute. Ja keďže som z Košíc, tak som si musel dojesť papier, lebo slabo rozprávam po slovensky. Uvidíme, čo vám tu prečítam, lebo v živote som to ešte nečítal, ale... No, dobre. 3, 2, 1, ideme, dávaj titulky. Mesto, z ktorého pochádzam, patrilo za posledných 150 rokov do 9 štátov a prežilo 8 politických zriadení. Režimy si cez nás skákali ako v detskej hre a na koho to slovo padlo, museli ísť z kola von. Padali sme v nespočetnom množstve armád a naša bojová taktika bola, teda až na pár výnimiek, vždy rovnaká. Dezertovať skôr, ako sa ukáže, že naša momentálna strana je tá slabšia. Naša lojalita sa mení s vetrom. Prstom po mape hladím hranice vplyvu. Prívržencov fašizmu, Sovietskeho zväzu, Československa, moderného Ruska, bývalého Maďarska či prvého legendárneho pokusu o vymedzenie vlastnej samostatnosti skrz pár evanjelických snílkov. Za môj život sa mena zmenila už 3-krát. Vždy podľa módy pánov a podľa rovnakej módy sa mení počasie a svetonázor či krvný tlak. Ľahnem si na križovatku bytu. Každá moja končatina smeruje do inej izby a hlava obrátená bradou nahor mi ponúka na hlavu padnutý obraz niečoho, o čom sa dá povedať, že je to realita. Ležím na križovatke bez príslovečného satana, ktorý by ma niekedy mohol naučiť hrať na gitaru a počúvam, ako rastú hranice. Sme hranicou hraníc, priesečníkom priesečníkov, križovatkou križovatiek a naša identita bude vždy len niečo, čo sem priniesli iní. To, čo ponúkame na export, je 100% slovenská ničota, absencia možností import odnikiaľ. Dívam sa na darmožráčov minulosti a chce sa mi zvracať. Odporný Leonardo a talianská malba, nechutné testamenty, marína bez čipky, odhodlania agresívne a chlapsky si holými rukami z nebies urvať kúsok vlastnej posadnutosti. Nová morálka je nemá? Nie. Len mrmle za hustými fúzami natoľko, že nie každý jej smie rozumieť. Bielý narcis a modrý narcis a červený narcis. Za 100 rokov svojpomocnej existencie existujeme vždy na základe na bedrách a driekoch a ramenách pochabej skupiny silných a zbojachtivých samovražebných intelektuálov xeroxových kópií slobody. Vízia rebela v očiach sa vždy stretáva s kristovskou postavičkou zavesenou na háku, postrlenou vlastnou puškou, levčíkovsky upálenou, havarovanou pri šmiku, zomrelou za neznámych okolností. Odpudivé konanie, nezabezpečujúce kúsok istoty. Viera v Krista sa totiž sústreďuje na znovuzrodenie a nie na smrť. Vykapeme, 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 ozýva sa z medziriadkou signál na vlnách rádia 9. Vykapeme na reverzné kantovstvo, rob to, čo robia ostatní. Vykapeme na nedostatok poézie. Na guľatom písme týchto riadkov odbaví sa grafológ, hovoriaci nemecky, poľsky, maďarsky alebo anglicky, skúmajúci archaický jazyk akéhosi slovanského kmeňa. Žijeme na púšti prapodivných letohrádkov, Detroit civých vrán. Padá zlatý dážď u 8. kruhu pekla. Príčina pôrodu je rovnaká ako príčina smrti, chvíľková túžba rodičov po necitlivosti, lokálna anestéza, zabudnutia na samotu, pichaná priamo do rozkrochu. Mesiac je výstupom zo studne, dierou do priezračnosti, markantnou ukážkou splnenia sa v splne. Likoán na lyžiach zapúdza akékoľvek spojenie s prívlastkom antrop, prefrčí vôkol nás, len tak ani sa neobzrie. Žijeme v púšti pravidelných letohrádkov. Pravda, pravdivý, pravidelný, ako by niekto mohol nájsť v rutine skutočné odpovede. Pokračuj a dozvieš sa, pokračuj, vysávaj, umývaj si zuby, čisti poháre, autá, tela a pokračuj, pokračuj, budúcnosť volá. Tá, na ktorej konci čaká dozaistá istá smrť. Ponáhľaj sa umrieť, skôr než si ťa niekto všimne. Elegancia hnitia. Naozaj si myslíš, že niekoho zaujíma tvoje fľukanie? Opýtala sa ma v postelovom rozhovore červená kurva škoricová nedáma prísneho zovretia sa. Skapeme, skapeme, skapeme nedostatok poézie. V
Fňukám snaď do stránok, altánok, tíšiny, slz humoru a prachu snaď núkam zbytočne na predaj. Potichu a nepoctivo predávam sa, aby som si uľavil. Ulovil kundičky prisprosté na to, aby pochopili, že týmto rozmorom ich ťažko uživím. No koho už zaujíma fialové dieťa, biely narcis, človek slnka? Je treba toľko vecí urobiť, dorásť, dopozerať. Reprízy 100 000 seriálov točených za účelom zmeknutia šedej kôry. A satý mlati klávesy, hlava, nehlava. Chlapci neplačú, trpkosť sa nestáva. Neexistuje žiadny sitcom o abstraktnom expresionizme. Neexistuje žiadny všeobecný recept ľudskej dobroty. Intelektuálov je treba postriedať, kričí generácia ezoterických matiek. Všetko vidia pričierno, nerozumejú ničomu. Freny a Zoe je skurvený brak. Treba čítať Oša, Eckharta Tolle, Zem a vek. To, aby sa dušiam, ktoré sa aj tak všetky poznajú z reinkarnačného očinstva, jebalo o čosi menej. Deklarácia sarkazmu v ústave SR. Reálny fakt. Kurvy červené, vrieska karfiol na paradajky a napína pritom svoje robustné telo. Však vás raz všetkých popučia alebo naháču do ksichtov zadnému traktu. Tvoriť, hovoriť, ľúbiť, trpieť a pichať si dávky je treba za oponou. Za oponou treba myslieť a šukať. Za oponou vystavovať obrazy. Za oponou spievať piesne. Vždy to tak bolo, za oponou čakala sloboda. Kde to je? Nepovedal nikto. Srdce rvúco cítim takt hodiniek. Ja divoký hulvát bez láskavej zmysluplnosti. Slobodné zviera v takmer ľudskej podobe. Len obeh mám zvieratnícky, zvierací, obojživelník, žaba, kada, krokodíl. I have a dream. Videl som ten deň a kostol svätej Alžbety a Hoďovo námestie a šikmú vežu Banskej Bystrice a Žilinského aniela a park v Lučenci s otráveným somárom a snínske Tesco. Videl som priestory plné ľudí, čo dvíhajú zrak Gamplionu, z ktorých sa ozýva bezpohľadný hlas premiéra neštátu. OK, vyjebte sa už na to, už nemusíte prestierať. Pokašľali sme to, experiment skončil, krajina sa zatvára, môžete sa pokojne vrátiť domov. A národ? Toto nedefinovateľné etnikom, žobrákov, tmárov, pasierov a pokrycov sa rozprchne ako na povel, tak ako to robili vždy. Do Pešte a Viedne, Brna a Prahy, New Yorku, Bostonu, Dublina a Londýna, zo všetkých strán, hľadať tisícročnú včelu, aby tu zanechali holú zem pre nikoho. Není Boha, není ďábla, jenž by prišiel na zem. Som charitou sám sebe, ja príslušník vymierajúceho kultu československej minulosti. Jeden z posledných, ktorý hovorí jazykom tohto antického malomestského štátu. Ja, čo sa mi plete, jazyk je obklopený posledným dychom slova, čo sa vrodilo v našich predkoch. Nepotrebný archaizmus degenerovanej zeme, ležiacej v polsrdce Európy. Vlasť tá kardiovaskulárna porucha, systola vytláčajúca svojich čím ďalej tým viac, bez možnosti návratu. Ak by kolobieh nemal žiadny začiatok, na čo by Isad slávil nový rok? Prianka však má iba dva konce, v strede ktorých hrozí karambol s horizontom. Bielý narcis v obyčajnom pohári. Prvý sneh, Latremontova tvár. Marcel Stríko dostal ocenenie Bielej vrany za záhadnú smrť.